Áno, reklamná prestávka. Volkswagen, das Auto. Takže keď som bola prváčka, prišiel pán profesor na hodinu a začal skúšať. A ako skúšal žiakov, skúšal, zrazu som prišla ja, že Vašková, dobre, nemusíš, dala si šancu druhým, nestihla som ani odpovedať a som bola vyskúšaná. Takže obľúbená veta, nedáše. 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 Nedáše? Nedáše. Nedáše? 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 Pán profesor často používal vetu ako, keď sme za ním prišli, pán profesor, nemusíme cvičiť. Nie. A dostaneme peťky? Nie. Takú malú peťučku. Joj, pán profesor, a neodpustíte nám? Nie, nedá sa. Dokázalo ho nahnevať, keď ho niekto nepočúval na hodine. Asi korupcia na súťažiach. Nahnevať? Keď sme prišli neskoro na hodinu. Keď som sa maľovala na hodine. Nepozornosť na hodinách a nespravodlivosť na súťažiach. Asi ja na hodinách, keď som sa celú hodinu smiala. Klamstvo, keď sme si nenosili úbor a výhovorky. Áno, mám, keď sme boli minulého roku na súťaži, na ping-pong, vedľa na obchodnej škole, tak tam trošku bolo skorumpované a oni asi už vopred mali vypísané všetky diplomy a všetko. On sa tak strašne nahneval, že v živote sme ho asi nikto takého nevideli, jak bol vtedy. Tam začal nadávať po nich, sa hádal a také, to bolo super. Najviac mi chýba asi jeho šibalský úsmev a ten jeho pozdrav, keď som sa mu pozdravil, tak on večne. Asi každodenný pozdrav, že psem bratu. V škole samozrejme každému chýba určite jeho osobnosť a proste on, lebo bol úžasný človek a chýba mi najviac asi ten jeho humor a to, ako dokázal každého rozosmieť. Všetko to, že idete po chodbe alebo okolo jeho kabinetu a že on tam nie je, že sa na vás neusmieva, ten taký jeho podmehúnsky úsmev, taký... On celý. Hlavne jeho úsmev. Asi jeho úsmev. Určite nám chýba on ako profesor. No, mám na čo spomínať, lebo to bolo zhruba pred 30 rokmi. Prišla som ja na školu a prišiel aj on na školu a začali sme spolu robiť turistiku. Ako on telocvikár a ja ako cvičiteľka turistiky. Tak sme sa spoznali a chodili sme aj po lese spolu. Priznám sa, že si nepamätám, ako sme sa s Mišom zoznámili. Keď som začínal, bolo tu príliš veľa tvári. Jeho som si zaradil do takého priečinka starší ľudia, s ktorými si asi možno nebudem príliš rozumieť, čo bolo prekvapivé a myslím si, že skôr to bolo vďaka nemu a nie kvôli mne, že sme sa zbližovali. No a asi najdôležitejšie, kde sa dá vidieť priamo, že ako sú si učitelia blízky, je školská jedáleň, kto kde sedí. No a v poslednom období sme sedeli naozaj pri sebe. No a veľmi rád som pri ňom sedel, lebo tam bolo vždy veselo. Keď sa končili nejaké školské akcie, vždy sme ich končievali takisto spolu. No a naposledy nám na závere školského roka veľmi chýbal. No a to som ešte vtedy nevedel, že nám bude ešte o mnoho viac chýbať. Tak zoznámili sme sa vlastne štandardne ako študent a učiteľ. Aj keď vlastne potom sme sa zoznamovali alebo stretávali na športových podujatiach a tak ďalej. Čiže potom náš vzťah kvázi prerastol do takého kamarátskeho vzťahu. Naše zoznámenie prebehlo pred 17 rokmi, vtedy sme sa vlastne prvýkrát stretli, bolo to prostredníctvom môjho žiaľ už nebohého manžela. Takže aj v tejto súvislosti som pevne presvedčená o tom, že
sú niekde, kde sa dobre zabávajú spolu na tom, čo spolu prežili. S Mišom sme sa zoznámili tu, v 94. tuším to bolo, keď som nastúpil na túto školu ako učiteľ. A postupne sme si nejak tak padli do oka. Zistili sme, že sme rovnaká krvná skupina, že sme rovnakí blázni v úvodzovkách obidvaja a postupne sme sa nejak takto zblížili, až sa tam stali najlepší priatelia a povedal by som aj rodinní priatelia, že sme trávili aj dovolenky, potom niekedy spolu lyžovačky. Tak najprv to bol vzťah medzi žiakom a učiteľom. Vždy to bolo o tom, že ja som bol v inej triede a inej skupine a vždy sme sa prezývali bezdomovci a kadejako. A až neskôr ma zobral na prvú súťaž a tam sme sa spoznali lepšie a pokračovalo to až do 4. ročníka a neskôr. S Michalom som sa zoznámil, keď som začal učiť tu na strednej škole. Zoznámenie bolo fajn, pretože keď sme sa stretli na nejakej prvej oslave, každému sa páčilo, že hrám na harmonike, tak si pospevoval, ale záver bol najlepší s ním, pretože potom už nešlo o spev, ale práve o jeho fantastické bonmoty, ktoré končili oslavu burácajúcim smiechom. Všetko s ním bolo skvelé a každá hodina s ním bola spojená s nejakým zážitkom. Keď sme si mysleli, že je koniec vyučovacej hodiny, vyložili sme si stoličky a prišiel pán profesor Krajňák, povedal, že žiadne také, sadneme si na miesta. My sme si sadli na zem a dal nám zápisy. Napríklad, keď šiel po chodbe a niečo si humdral, tak po podnos ticho a keď sme boli bližšie, tak sme počuli, ako hovorí: som ľadový medvedík, nie som ľadový medvedík, som ľadový medvedík, nie som ľadový medvedík. Áno, badmintonový alebo z každého jedného behu. Čo mám dať na motiváciu na hryby? A on prišiel, pozrel sa na nás a on že, a čo keby taký, že našiel som dnes hríby v lese pod kríkom. Je veľa zážitkov a neviem, pre mňa by bol asi najväčší zážitok, keby sme s nimi išli na turistický, čo nevyšlo. Z plaveckého, keď sme sa učili skákať čipku. Tak zážitkov bolo veľa, ale tak, čo si teraz pamätám a nikdy nezabudnem, že sme pri ňom písali písomky vlastne na lepiace srdiečka, ktoré nám rozdal pred písomkou. Áno, výlet do Talianska. Obľúbený zážitok, keď sme mali triedu vedľa kabinetu pána profesora, tá mal v kabinete takú švinku, čo krúkala a keď furt išiel do triedy a my boli v triede, tak furt len otvoril dvere, dal ruku s prasiatkou za krok a utekol. Alebo keď z ničoho nič, bola prestávka a on prišiel s maskou na hlavu, len otvoril dvere, zatvoril rýchlo. Alebo ťahal, prilepil nos o sklo a ťahalo po skle. To bolo super. Šušťakovka. Šušťaky. Šušťaková súprava, oranžové hodinky. Určite šušťaková súprava? Šušťaková modro-červená. Šušťaky. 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 Profesor Marek Záhorský. Pán profesor Záhorský. Pán profesor Záhorský. Pán profesor Záhorský. Pán profesor Záhorský. Profesor Záhorský. Profesor Záhorský. Pán profesor Marek Záhorský. Pán profesor Záhorský. Pán profesor Záhorský. Obidvaja sme škorpióni, čiže sme tvrdohlaví, ale na druhej strane, keď dáme slovo, tak stojíme si za svojím slovom. A toto som si vážila na ňom, že sme sa stále vedeli dohodnúť,
Keď sme si povedali či o akcii, či o vzájomnej pomoci, či o spolupráci, tak nikdy nepovedal nie, nedá sa. Ale stále si stál za svojím slovom a bolo na ňo spoľahnutie. Vážim si, lebo málo ľudí stojí za svojím slovom. Bol pre mňa na tejto škole oporou. Oporou v práci, oporou ako kamarát, ako priateľ a oporou aj ako brat, lebo sme spolu zakladatelia Sokola. V roku 91. sme spolu založili Sokol, aj spolu s telocvikármi Ivanišinom a Miškom Dziakom. A doteraz sme v Sokoli aj pracujeme a v Sokoli sa oslovujeme brat a sestra. Čiže mi bol aj veľkým bratom a aj veľkým vzorom. Mišo často hovorieval nedá sa, no nenápadným spôsobom robil opak. No a takýmto spôsobom ovplyvňuje vlastne aj doteraz každý týždeň minimálne 2 hodiny z môjho života. Začalo to tým, že nás zavolal zahrať si badminton, dokonca vtedy hral aj on sám. Potom nám už zabezpečil len materiál, kľúče a už prestal hrať a stále sa len zastavil pri nás, keď sme hrali. No a tento badminton hrám doteraz. Tak vlastne môj život zmenil k lepšiemu, pretože naučil ma brať môj život, či už osobný alebo športový, z toho pozitívneho pohľadu a vlastne stále aj na tých alebo v tých čiernych chvíľach stále nájsť nejaké pozitívum alebo niečo dobré. Naučil ma vnímať krásu našej prírody, zvlášť našich veľkolepých Tatier. Absolvovali sme kopec, nespočetné množstvo turistických kurzov. Oprašoval som si prostredníctvom neho moje lyžiarske skúsenosti a ak môžem povedať, tak vlastne Mišo ma priviedol k turistike. Zmenil mi život v tomto zmysle, naučil ma športovať, učil ma, trénoval ma. Keď nie on, tak netrenujem a nie som taký dobrý. A neskúšam nové veci. Život mi zmenil v tom zmysle, že ho treba brať pozitívne a v podstate z tej humornejšej stránky a je to určite vždy lepšie, ako si vždy lámať hlavu nad tým, ako to mám urobiť. Metodiku telesnej a telesnú výchovu. Metodiku telesnej. Telesnú. A metodiku telesnej. A určite prasiatko a vyučovací predmet telesná výchova a metodika telesnej. Predmet? Oranžové hodinky. A predmet metodika telesnej a telesnej. Predmet ako predmet prasiatko a predmet ako učivo, metodika telesnej. Po prasiatku by som mu chcel odkázať, aby sa vrátil naspäť. Asi tak. Nech sa nesmeje veľmi z nás. Po prasiatku by som určite odkázala, že nám veľmi chýba a že by nám tu mohol poslať niekoho takého ako on. Prečo nás tu nechal? Aby sa nám vrátil naspäť. Po prasiatku asi to, že nám strašne chýba a že si nevieme zvyknúť na to, že tu nie je. Že nám chýba a že nech sa vráti späť. Že nám chýba. Že nám veľmi chýba a že nám chýbajú jeho vtipy. Že sme mali ísť na turistický a nás tu nechal. Aby sa nám vrátil a aby sme sa išli rozbiť na laserovú show. Z Miška mi chýba jeho neodolateľný šarm, tak hlava sklonená, hej, jeho životný optimizmus, hej, mal nad mnohými vecmi nadhľad, ako proste veci, ktoré neboli podstatné, nad tými mal náhľad, ale ktoré boli podstatné, hej, tak tam nepopustil.
tam si stál za svojím a tam bolo na ňo spoľahnutie. Či už v odborárskych záležitostiach, či už Sokol, či už šport, turistika na tejto škole. Tam bolo na neho spoľahnutie. Mišo mi bude chýbať spolu s akciami, ktoré som s ním zažil a už sa nebudú dať zopakovať. Určite je to Taliansko. Ja som slovenčinár. V Taliansku som sa s ním ocitol ako telocvikár, čo sa mi veľmi páčilo a považoval som to za zábavné. Určite mi budú chýbať jeho poloúsmevy, keď sa na mňa na obede pozrel a ja som vedel, že o chvíľočku povie nejaký žart, ktorý ma určite rozosmeje. Čo ti z neho najviac chýba? Tak vlastne najviac mi asi chýba tá jeho pozitívna energia, alebo neviem, ako by som to vlastne nazval, pretože aj keď som za ním prišiel, hoci s nejakým problémom, alebo fakt nemal som náladu a niečo ma trápilo, tak odchádzal som úplne ako vymenený človek a už som to bral ako život gombička, alebo neviem, proste som bol úplne iný. Čo mi z neho chýba? Chýba celá Mišová osobnosť. Jeho zmysel pre humor. Chýba mi na kurzoch jeho ranný budiček, koniec noci. Chýba mi stretnutie ranné alebo počas dňa v škole. Tak chýbať mi nebude ako najlepšiemu priateľovi. My sme prežili spolu ako bratia 15 rokov a prakticky mne chýba každodenný kontakt s ním, či už priamy, telefonicky, v robote, doma, proste v súkromí. Neviem, celý človek proste odišiel a ostalo veľké prázdne miesto, ktoré už asi ostane navždy v mojom srdci a bude mi vždy chýbať. Tak chýba mi on. Stratil som trénera, kamaráta a všetko, čo bolo s ním spojené. Zábava, šport, priateľstvo. No, vedel ma rozosmiať svojimi vtipmi a svojím úsmevom. Stačilo, že šiel po chodbe. Svojimi gestami a úsmevom. Stačila vlastne jeho prítomnosť. K jednoduchým úsmevom. Stačili jeho vtipné gesta. Že príde žena k Zuborovi a hovorí, že pán Zubar, že ja by som najradšej porodila. A Zubar hovorí, tá sa mi vyber, bo ja vás polohujem kreslo. Tak raz som ho stretla na chodbe a to bolo tento ročník v tomto roku a pýtala som sa ho, prečo nás neučí on, že nám proste veľmi chýba na telesnej. On iba prišiel, napol sa o stenu a tváril sa, že ma nevidí. Zakýval mi a išiel preč. Si pamätám, keď som sedela pri pingpongovom stole a on kráčal z obedu, asi sám alebo s profesorom Zahorským a vtedy sme dostali banány a on, keď som sa mu pozdravila a usmiala sa na ňo, tak on na mňa namieril s banánovým pištonom takto. Bolo to super. Toto vystrihnete? Nie? No, takže to ukážem, že takto na mňa namieril a šiel ďalej. Ešte vtip? Toto znalec. Ako sa nenechať vytočiť? Naučil, že sa na svet dá pozerať lepšie, optimistickými očami a že nič nie je také zlé, aby sa na to vedelo zasmiať. Ako správne behať a že nie všetko v živote je také vážne a že nad všetkým sa dá v živote zasmiať. Naučil ma to, aby som si vedela vystreliť teda sama aj do seba a všetko.
A to, čo naučil? Že stola môže byť aj horšie. Naučil ma plávať hlavne. Čo ma naučil? Tak toho bolo veľa. Hlavne, ako si mám veriť. Hrať volejbal. Naučil ma, že v živote nič nedostanem zadarmo, musím za to bojovať a pracovať. Ako chytiť loptu? Človek, keď sa nad tým zamyslí, tak keď som sa učila od neho, alebo aj respektívne on odo mňa, tak sme si ani nemysleli, že sa učíme jeden od druhého. Hej? Ale tak spätne, keď sa na to pozerám, tak naučil ma zodpovednosti. Mala som aj v sebe tú zodpovednosť, ale kladli sme tam na dôraz zodpovednosť, čestnosť, priateľstvo, solidarita. Stáli sme stále jeden za druhým, čiže je toho dosť. Ale slovami sa to aj ťažko vyjadruje, lebo život s ním a popri ňom na tejto škole, to je o tomto. O kamarátstve, o čestnosti. Spoločný výlet teraz, čo sme boli odborársky v Maďarsku, hej, kde mrzelo ho, že nemohol kúpiť pani manželke magnetku a hovorím, veď ešte prídeš, ešte prídeme do Maďarska, kúpiš. Žiaľ, už sa tak nestalo, hej, tá magnetka sa nekúpila, ale pamätám na to, že keď budem, tak kúpim pre jeho pani manželku magnetku z Maďarska. V živote som sa riadil a hlavne v svojich učiteľských začiatkoch heslom svojho profesora z vysokej školy, ktorý tvrdil nikdy never študentovi a vždy som bol pripravený na tú najhoršiu verziu. Mišo ma naučil, že ak budem veriť aj tomu najhoršiemu žiakovi, ten sám bude z toho šokovaný a v konečnom dôsledku budem šokovaný aj ja sám. A také niečo by som sa chcel od neho aj naučiť. Tak vlastne naučil ma to, čo som už hovoril, že brať ten život z tej pozitívnej stránky a stále hľadať niečo dobré. Naučil ma to, že vlastne každá situácia sa dá vyriešiť. Každá minca má dve strany, ktoré si treba poriadne obzrieť a zvážiť, ktorú stranu si vyberieme. A že každá búrka raz prejde a po nej výjdu nádherné slnečné teplé lúče. Som pevne o tom presvedčená, že Mišo nám tie lúče bude posielať aj naďalej. Mišo bol nielen veľký showman, ale bol to aj taký filozof života. Veľa sme sa rozprávali aj o bežných otázkach, no a dal mi veľa, aj do súkromného, aj do pracovného života. Veľa dobrých, cenných rád, ktoré využívam dodnes. Naučil ma, že veci sa riešia s chladnou hlavou, že kopu veci si treba rozmyslieť, nechať to trochu uležať a tak logicky vyriešiť. Sme si hovorili vtipy dospelácké. Takže to nie je vhodné do kamery, ale smiali sme sa veselo na tých vtipoch. A čo si ja pamätám, dal mi diplom, kde mi napísal ako Tašovej mix v sexe. Tak toto ako beriem ako vtip od neho pre mňa. Jeden študent, môj kamarát, bol na turistickom krúžku, alebo ako to bolo. A vlastne po poslednej noci bol spoločensky unavený, alebo ako by som to povedal, a nevládal, tak povedal pánovi Krajňákovi, že nielen ide, nech ide na tej túre ďalej sám. A on povedal, že len poc mladý organizmus vedel znieše. Takže jeho vtipy vlastne boli také spontánne, ale taký konkrétny si nejak ani nespomínam. Mišo vedel celkom pekne improvizovať, čo sa mi veľmi páčilo. Ja si pamätám, keď sme začali natáčať dokument o štvrtákoch a prišiel s nápadom, že si sadne na traktor a povie, že ich budeme odprevádzať. A to som už vedel, že natočí a bude ochotný rozprávať na kameru. No a potom si pamätám vtip, ktorý mi urobili s Marekom Záhorským, keď ma spolu zamkli v kabinete, čo sa mi až tak veľmi nepáčilo, ale im určite áno. Nie je to ani tak vtip, ako skôr zo života, pretože išiel na hodinu a ja som sa ho spýtal, čo má.
A on mi povedal MTN alebo NPK. A hneď som sa usmial, pretože mi to pripomenulo hnojivo. Tak som mu ešte dodal, že možno aj DDT. Posledný vtip, to si presne pamätám, bolo to 19.9.2013. Na jeho konci mi zamrzol úsmev na tvári. Ten vtip sa končil tým, že Mišo nás navždy opustil. Flegmatik a cholerik bývali spolu v byte a cholerik sa kúpal vo vani a odrazu vojde flegmatik do kúpeľne, tak pomaličky s lyžičkou naberie z váne vodu a pomaličky odíde preč. Po chvíli sa vráti opäť flegmatik, cholerik sa kúpe, zase s lyžičkou malou naberie vodu, zase pomaličky odíde von z kúpeľne. No a takto sa to opakuje niekoľkokrát, až cholerik nevydrží a pýta sa, že čo tu behaš telo po tej kúpeľke, po tým bice, jak šalený z tú vodu? A flegmatik takto povedal, že pokoj, horíme. Cestou, tou chodbou kráčal si Flintstone tak sám. Keď bolo ti smutno a pozrel si naňho, tak úsmev sa zjavil a gesto hneď padlo, viac síly ti dal, keď sa na teba pozeral. Aj keď sa on prasiatka svojho vždy pýtal, či hodina končí, či v hlave mi svitá. A keď sa blížil on k nám po podnosi, undral náš Mišo, ten profesor usmievavý. Keď Marek príde, tak prasiatko kvíkne, prečo sme ostali úplne sami. Alebo chodiť šušťákov za krížom.